No tak u našim vladariem to znamená, jak starí dídové nám pobešetovali, Jak prichádi oni prišli, za kedy 50, tie mm. 250 roky predtým tu, no sme nenaraz prišli, zakázali do rutínov, v rutíne neboli. Valal menší boli, ak teraz je polovica. No je na jednej porci veci, vyši bývali veci, ľudia, ak teraz. Tak tým každý na jednej obisku býval každý. Ja ja nie znam, preto nemôžem také povedať. Neznám, tedy neznám znam. znam aj. To Moje už moje cezvony dostali šest holby, e, čo ja od nich znam. No potom oni kúpili kupili. Dunia. To oni tak dostali jednu osminu. Bajte, pred dostali poloreka, potom oni dvoje obratové boli, polorek pošol na zastranu, to poštvárcina. štvarcinu. Potom už oni, môj dostali, tak do jak osminu.

O tu v Valade boli dva olejarnie. Kde olij boli? Viete, dva boli? Tu boli dva No a zarna vedela, že šali šarivede vo predtým tu i hizi, no už potom ja, to nebáze, že pamätám, ale humna chytka za slamovú boli. No, a zas, žita bola dobrá župa a za župy pravili kýčky. A s tým krili potom kahumna. Znači humna a i hizi boli. Za... I hizi boli v rozkýčkách, ale za, za slam a na Paši. paši na mali stácky, no bo boli tri guli. Boli to na jar vyhnali na Ďura a tam bolo do Andreja. Do Andreja domu neprišli stácky. iba aj keď bolo tak, keď vydal šajov, tak sa vy museli nahnať stácky. je to je tedy, keď bolo. Ale už bola podelená na tri časti. Tak na, na tri časti boli. Oraty no, boli tri časti. A potom k tomu dostali gruľanky, aj konopianky, aj luky. A potom dostali ešte k tomu e, pašenie. No aj pašenie nerozdelili. Toto to sa to ja do A dobylo A jak sme vyšli zo školy, tak tedy sme započli tie pajčasy, a potom dýčatka Betecer, Dvanacer u ujeným boli Čafatu dýčata Jenin z roko. A potom sme započli do Kuzelnej hizi hodiť, u októbru hodili sme pres a tam hodili ku nám hlavci a potom tam sme si veselili. Predli ste, ste kudeli mali? Tá peče sme len taký mali a potom už to boli kerekešky reťažky sa volajú. Znači tie boli to z rukami? Len z rukami, v sme mali a tak na retínka sme. A potom boli pašengi, hodili sme na strašky. toto to strážka? Objekali se dičata, lapci se poobjekali za dičata, dičata za lapto, a tak sme hodili da svinje zabili, taj išli sme tam na straski, dali nam potim. škvarki, špivali tam, posredi pretim sve veliki dišnauti byli, tak to rodzino pozavolali a večer veliki dišnauti byli, tak hodili. Samo potim špivali a nam dali. Kraskom dali škvarki, gurki. a potom na fasengi zaž, jak už koniec bolo, bo to sme, jak fasengi koniec bolo, to už potom bolo válu u škudelnej hizi, hlapci priniesli vina, dížata napekli, šite minia, kolači, rebra, kolbasy sme nesli, s tým potom koniec bolo. Pomyslia, bože, bolo i pre predanie. Hej, bolo, bolo, jednu noc trebalo. To liem, je na noc bola, čo sme dora prepredali, to sme sa... To sami zivčata, to liem, to liem, to liem, to liem, to liem, to liem, hlapci... liem, to liem, to liem, to liem, to liem, to liem, to to kloče, a nam vlakno, a ili kloče predli, predli. to Také. Poké som ešte nevydala. A na keď ste ešte vydali? Na 19 roky som ešte vydala. Keď mi poviete, vyvolajte mi, jak, jak vás od vaš uh, bači Jakým, jak vás našol? Ta vás naš tak, že vo všegu nám hodil do kudelnej hizy. A potom raz jedeme večer tiennul, jak som predla, ta tiennul medzi nami, medzi zivťatmi. Ta potom tá... Potom šepta zo mňa to? Hej, tá jem že... Pred... Svazbu sme ešte ten deň pozhaňali, nevesti, všetci, sme boli. A každý priniesol hustky, hústočky, santičky a sme zastavu spravili. Veľký druh, taký už 3 metrov druh bol a ten sme popravili. Taká krásna mloda, mlodu sme spravili. Iši potom, keď sme mlodu, jak spravili venec, šlajer, to prekrásna, prekrásna bola, kedy. To teraz nie je také, jak tedy bola. Ale to tedy prekrásna bola. No a potom sme sa už porozcházali, takto mal vina, odniesol da iští, ponalíval hlopom, bo ich hlopy prišli, i hlopy prišli a i, i pomáhali ich ženom, že čo treba, jak treba, tá ich hlopy prišli. No tá vinka sme odniesli, Tedy nebolo piva, len víno a ich Toto sme mali. No, ta, to sme urad... Je, jak ona vypatrala, opíšte na ňu. Mala hlavu, telo, sukňu, lebo... Nie, toto nie, ruky mala. Čekaj, ja, a ja, ja hvalím. Ruky mala, tak ruky spravieto. a tu maďa mala, a tu zaviazate bolo. A ruky jem také boli, čo z ručníka, z boli, a tak sme uviazali. Ale to... Tvár jem taká bola, nebola nijaká. ani Nebolo Kedy bolo, bo vše sme loha vďali. Vše, vše sme loha čekaj. Čože tu autobus zastávali? A počinka, v ktorého hropa sme vyjelilovali, že teraz sem ľudze nezastavu. No a počin ten hrop, keď zastavu nesol. Ta už tedy merkovali, jak už pošli na, na vo divanky, no, na bó, vánky. Vánky. U, vánky, no, oni je všetko znajú. Na u keď sme posli, tedy ukradli od toho hlopa zastavu, tedy jemu dva litry panienky trebalo platiť. No, ta už po týmto, to tota, no, nemala ani svasbu, bo to muži mušina merkova sebe na hlopa i na zastavu. Ta merkovala na hlopa i na zastavu, ta nie, ani čepic nebola a jak čepic pošli, Onesli z, z vazebnej svazby, zemloda bola, kúry pe, dva, a i za tri litry vína, a i jeden pleseník, a i nino. Všetko A tedy rozkladli na stol, tedy sme jedli a pili a špivali. A, a ja všem lodu čepila. A všetko som jej dala na ten, položiť, že na ikenie, že by Gandra toho hlavca mala. <laughs> a, a to čo Tá už zastáva, keď je okradnutá bola. Sa už okradnutá. Už okradnutá bola. A kde sa nosila zastávať? Kde sa nosila? Šazik. Do svadbu v jedno. Do svadbu v jedno. Na príšahu. Še. Na príšahu. No, na svadbu. To v šazik v šazik zastáva sa na priesu bola. I kedy sa ona rozberala, čo zastáva? Po svadbe sme rozbierali.